Používaním nábytku sa môže po nejakom čase stať, že medzery medzi dvierkami už nie sú rovnaké a poloha otváraných dvierok voči susedným dvierkam by sa zišla upraviť. Na to stačí iba krížový skrutkovač veľkosti PH2 a demontovať ozdobnú krytku z dvierkového závesu na strane korpusu. Krytku jednoducho vytiahnite, v kovaní drží len pružnými krídelkami. Na dvierkovom závese sa nachádzajú 3 nastavovacie prvky. Skrutka nastavenia polohy v osi X, posun dvierok vľavo vpravo, 2 skrutky nastavenia polohy v osi Y, posun dvierok hore dole a skrutka nastavenia polohy v osi Z, posun dvierok dnu a von. Skrutkovaním prvej skrutky posúvame dvierka viac vľavo alebo viac vpravo. V krajnej polohe môže dôjsť až k strate medzery medzi dvierkami na jednej strane a vzniku veľkej medzery na druhej strane. Opakovane, postupným nastavovaním tejto skrutky na jednom alebo viacerých dvierkových závesoch si vyladíme rovnaké medzery voči susedným dvierkam. Ak je medzera voči susedným dvierkam vľavo a vpravo rovnaká, ale dvierka sú celkovo nižšie alebo vyššie, potrebujete opraviť ich výšku. Povoľte trochu všetky nastavovacie skrutky pre os Y na všetkých dvierkových závesoch až natoľko, aby sa s dvierkami dalo posúvať hore a dole. Zodvihnite dvierka do požadovanej výšky a vo vhodnej polohe ich zafixujte dotiahnutím všetkých povolených nastavovacích skrutiek. Ak sú dvierka voči susedným dvierkam príliš vpredu alebo príliš vzadu, teda nie sú v jednej rovine, chce to doladiť ich vzdialenosť v osi Z. Nastavovacou skrutkou na dvierkovom závese pre nastavenie hĺbky dvierok pootáčajte tak, aby ste upravili ich polohu do roviny so susednými dvierkami. Nakoniec už len zaklapnite naspäť všetky demontované ozdobné krytky.